Užite si zábavu pri lietaní a zachytávaní prvých záberov z výšky. PulseGo V666 Max je dron vhodný pre deti od 5 rokov a začiatočníkov, pripravený na lietanie vonku aj v interiéri. Dron je vybavený kamerou Full HD, diaľkovým ovládaním s 5,4 palcovým displejom a video ukladá na SD kartu. Vďaka odolnej konštrukcii a uzavretým rotorom je lietanie bezpečné aj pre deti. Navyše zvládne drobné nárazy a môžete ho bez obav chytiť do ruky aj počas letu. Skvelé je, že deťom na lietanie nemusíte dávať mobilný telefón. Vďaka ovládaču s displejom majú vždy všetko potrebné na zábavu, aj natáčanie priamo pri sebe. Po zapnutí sa dron okamžite spáruje s ovládačom vrátane okamžitého prenosu obrazu. Stačí stlačiť tlačidlo automatického štartu a dron vzlietne, pripravený na ďalšie povely. Ak práve nie je pekné počasie, lietanie si môžete užiť aj doma. Vďaka ľahkej konštrukcii nepoškodí zariadenie domácnosti. Vydrží až 25 minút na jedno nabitie a zvládne aj základnú 3D akrobáciu. S dronom V666 Max si užije zábavu a nezabudnutelné zážitky celá rodina.